Pozeráte sa na letnú školu FIJET na Slovensku pre slovenské deti z Ukrajiny. Zorganizovalo ju Združenie novinárov, ktorí informujú o cestovnom ruchu FIJET Slovakia v Novohradskom regióne s ťažiskom v Lučenci. Tieto deti z Ukrajiny prišli z Užhorodu, kde navštevujú strednú všeobecnú vzdelávaciu školu s jazykom slovenským. To znamená, že využili túto príležitosť, aby sa trochu aj podúčili slovenskému jazyku, ale hlavne, aby si oddychli od toho hrozného prostredia, aby zažili krásne Slovensko. Deti vnímajú informačné technológie ako hobby. Naučili sa pripraviť si koncept, dať myšlienku a posolstvo reportážam, video, foto, rozhlas. Súčasťou ich tréningu bol vlastný komentár v slovenčine. Divadlo Boženej Slančíkovej Timrove. Divadlo Boženej Slančíkovej Timrove ponúka priestory pre rôzne divadelné predstavenia, inscenačné hry a poskytuje príležitosť na... Majú k tomu vzťah, vedia to a mňa prekvapuje, že tú slovenčinu naozaj tak zvládajú, ovládajú, že to nie je formálna výuka jazyka, ako sa stretávame niekde na školách. A tu vidno, že je to praktická slovenčina, že dorozumejú sa, rozumejú, vedia čítať, vedia písať po slovensky. V zmysle projektu letnej školy FIJET teda deti rozvíjali tvorivosť a žurnalistické zručnosti pre potreby video, audio a fotoreportáže o cestovnom ruchu v slovenskom jazyku. Dnes som prvýkrát urobil text pre recitovanie, že by potom ho nahrať a pustiť ako audio k nejakomu reportážu. A to si budem využívať, keď budem robiť nejaké prezentácie alebo už väčšie projekty. No a tu je jeden z výsledkov spracovania reportáže tvorivého videotímu žiakov Všeobecnej vzdelávacej školy s prehlbeným vyučovaním slovenského jazyka číslo 4 v Užhorode. Krátky exkurs po miesto Lučenec. Divadlo Boženy Slančíkovej Timravy patrí mestu a ponúka priestory pre rôzne divadelné predstavenia, inscenácie, hry a taktiež ďalšie spoločenské a kultúrne udalosti. Pravidelne v tomto divadle hrajú rôzne ochotnícke alebo iné divadelné súbory a prezentujú tu rôzne hry, klasické aj moderné. Divadlo má pomerne veľkú kapacitu a sídli v historickej budove, čo mu dodáva rodinnú a komornú atmosféru. Ja stojím okolo úradu, mestského úradu Lučence. Toto miesto nie je architektúrnou pamiatkou, lebo nie je pekným. Ale dnes my máme quest a my máme urobiť interviu okolo toho miesta. Obnovená synagoga Lučenec je od svojho slávnostného otvorenia a sprístupnenia využívaná ako multikultúrny stánok. Navštevníkom, či už jednotlivcom alebo organizovaným skupinám, je vyškolenými lektorkami sprostriedkovaný odborný výklad z histórie a rekonstrukcia stavby. Tiež je prístupná stála expozícia židovského kultúrneho dedičstva v meste Lučenec. Obnovenú historickú radnicu postavili ešte v roku 1894. Symbolicky ju znova sprístupnili verejnosti presne po 122 rokoch od jej prvého otvorenia. A ak ste radnicu poznali a vodíte dnu, tak vám padne určite sánka. V dolnej časti budovy sú priestory na výstavy, ale aj miestnosť, kde budú rokovať mestský parlament. Zlatá ulička je unikátny dvor s obchodíkmi, malým námestím a reštauráciami, kde sa miestni dobrovoľníci pustili do revitalizácie schatralej časti mesta s cieľom vytvoriť zelenú oázu v centre mesta pre nové zážitky a obnoviť komunitný život v Lučenci. Páči sa vám Zlatá ulica? Zlatá ulička sa mi páči, je tu veľa zelene, čo hlavne teda chýba v celom meste si myslím a je to ťažké v týchto teplách udržať, ale v podstate áno. Celý Lučenec je zaujímavý, no čo ja viem, je to akože dobrá klíma v podstate určite, takže ja neviem, no trošku tie, možno na to kúpanie, trošku také obmedzené podmienky, ale budiš tie Rapovce, Lučenské kúpalisko, dneska som to absolvovala, takže v rámci týchto teplot určite áno. Artéský zdroj je upravený a využívaný na miestne pitné účely. Okolí studne je vždy rád ľudí. Chodievajú sem na vodu s táškami plnými fľaš či veľkými bandáskami. Máme takúto studňu. V tejto studni je veľmi pekná voda. Ona je dobre očišená a je veľmi chutná. Druhá artéska studňa sa nachádza na Komenského ulici. Vyhotovená bola Jozefom Marovcím v roku 1899.
Jej hĺbka je až 364,5 metra. Lučenec, urobili sme pre vás malú exkurziu, ale ak ho navštívite, budete ho môcť lepšie spoznať. Takže toto bol len jeden z výsledkov letnej školy Fidget Slovakia. Tvorivých počinov urobili mladí nádejní novinári z Ukrajiny podstatne viac a niektorým z nich sa ešte vrátime. Ešte treba dodať, že projekt podujatia bol realizovaný z rozpočtu Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí. Z Lučenca, William Šuška.